Mimoriadny literárny počin je na svete. Dvaja známi slovenskí autori sa spojili, aby čitateľom priniesli najkomplexnejší pohľad na pôvod skrytých príčin alarmujúceho stavu globalizovanej spoločnosti a kolabujúceho sveta od babylonských čias až po súčasnosť. Kniha Nevedomosti od profesora Petra Staneka a publicistu a spisovateľa Tibora Eliota Rostasa je rozdelená do 6 výnimočných kapitol, v ktorých vám svoje názory ponúkajú obaja autori. Publikácia vrcholí pohľadom za oponu dynastického vládnutia smerujúceho postľudstvu a k vytváraniu syntetických ľudí s využitím učiacej sa umelej inteligencie pod dozorom armád, spravodajských služieb a tajných spoločností. Kniha Nevedomosti. Váš pohľad na svet sa zmení. Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. A v úvode 66. vydania podcastu prichádza konšpiračná teória týždňa. Počúvajte, v australskom Melbourne prebieha tenisový turnaj Australian Open. Medzi novinármi sa šušká, že poľská teniska Iga Świąteková nie je človek, ale umelá inteligencia najnovšieho typu. Novinári si všimli totiž, že pod šiltovkou sa jej veľmi zvláštnym spôsobom hýbalo pravé oko. Tento pohyb nekorešpondoval s ľavým okom a vznikla teória, že obe jej oči sú elektronické a jedno sleduje loptičku v smere úderu a príjmu a druhé sleduje, v ktorej časti kurtu sa práve tenistka robot nachádza. Je tu podozrenie aj na ďalší robot, tentokrát mužský, ktorý hrá pod srbskou zástavou, ale keďže Djoko aj vtipkuje, aj sa prejavuje ľudský, tak táto teória bola zatiaľ zavrhnutá. Poďme ďalej na reálne informácie. Maduš, Šutaj Heštok a Richard Draši, obaja hlas SD, sa v nedávnych príspevkoch na Facebooku vyjadrili k opozičným protestom v reakcii na výrok Michala Trubana, ktorý znel opozičné protesty ako pomoc pre Korčoka. Napísal v úvode svojho príspevku Maduš, Šutaj Heštok. Podpredseda PS Truban na plné ústa povedal, prečo opozícia organizuje protesty na námestiach, pokračoval minister a uviedol citáciu Michala Trubana. Blížia sa prezidentské voľby a vďaka tomuto naťahovaniu sa robí téma z toho celého. To má reálny politický význam potom vo voľbách, kedy to bude aj veľmi veľká politická téma. Zapravdu mu dal vo svojom videu aj Richard Raši, ktorý bol s Trubanom v nedeľnej politickej diskusii. Dnes podpredseda Progresívneho Slovenska Michal Truban v priamom prenose priznal, že tzv. Občianske protesty na námestiach sú v podstate čisto protesty politické, organizované politickými stranami a ich jediným cieľom je podporiť Ivana Korčoka ako politického kandidáta opozície, uviedol Richard Raši vo svojom videu zdieľanom na Facebooku. Sila a vplyv zoskupenia rastie, dôsledky jeho rozširovania pocíti celý svet. BRICS by mohol poskytnúť silnú alternatívu k organizáciám, ktorým dominuje predovšetkým Západ a podporiť tak multipolárnejší svet. Skupina rozvíjajúcich sa krajín BRICS sa s príchodom roku 2024 rozrastá o 5 členských štátov z Afriky a Blízkeho východu. Počet členov skupiny sa tak zdvojnásobí na 10. Popri existujúcich členoch Indie, Číny, Juhoafrickej republiky, Ruska a Brazílie začínajú v BRICS pôsobiť aj Saudská Arábia, Spojené arabské Emiráty, Irán, Egypt a Etiópia. Pozvánku na vstup do skupiny dostala aj Argentína, ktorá ale po zmene hlavy štátu členstvo odmietla. Toto treba stále pripomínať, pretože niektorí ľudia nechápu, že sa tu niečo deje. Americký bloger a kritik ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského Gonzalo Lira zomrel po mesiacoch strávených v ukrajinskom väzení. Úmrtie oznámil jeho otec, potvrdil ho aj americký rezort zahraničných vecí. Na jeho väznenie pred časom upozorňoval konzervatívny komentátor Tucker Carlson aj miliardár Elon Musk. Kontroverzný americko-čílsky komentátor a bloger Gonzalo Lira zomrel vo veku 55 rokov. Informáciu investigatívneho novinára Keita Clarence
Schnarrenberga potvrdila aj rodina, ktorá na sociálnych sieťach zverejnila list, ktorým Lira zaslal 4. januára. Tam sa hovorí, chystám sa na zákrok, ktorý má znížiť tlak opuchu v pľúcach, čo mi spôsobuje extrémnu dýchavičnosť, až omdlievam po minimálnej aktivite alebo dokonca len po dvojminútovom rozprávaní. Napísal v ňom Lira svojej rodine. Sťažoval sa aj na dvojitý zápal pľúc a tvrdil, že jeho stav väznica až do 22. decembra úplne ignorovala. Bol mučený, vydieraný, 8 mesiacov a 11 dní v izolácii a americké veľvyslanectvo neurobilo nič, aby môjmu synovi pomohlo. Reagoval na synovú smrť Gonzalo Lira starší a my tu v strede Európy sa nečudujeme. Nová nemecká politická strana Aliancia Sáry Wagenknechtovej sa v prípade úspechu v tohtoročných voľbách do Európskeho parlamentu chce usilovať o rozpustenie Európskej únie aj zrušenie politík na ochranu klímy v ich súčasnej podobe. Informovala agentúra DPA, tak toto je prísilná kávička a čudujem sa, že ich súčasné politické strany nedali pozatvárať a podobne, tak sa to robí u nás totiž. Alebo robilo. Toto bude ešte zaujímavé, veď podobné vyhlásenia v čase traktorovej blokády, o ktorej sa u nás teda naozaj veľa nehovorí, nie sú každodenné. Veľké zmeny v Slovnafte. Pozor, rafinéria nahrádza Rusko 6 novými ropami, kupuje aj americkú. Takže držme si klobúky, vyzerá to tak, že zdravý rozum už nie je a o 2 roky si poriadne priplatíme nielen za elektrinu, ale aj za ropu a plyn. Ministerstvo športu a cestovného ruchu bude. Veto prezidentky bolo prelomené. Tešia sa športovci, ale aj všetci zainteresovaní v cestovnom ruchu a my budeme sledovať, akým smerom sa budú uberať kroky kompetentných na tomto novom ministerstve. Veď tu napríklad pri organizácii vrcholných športových podujatí vznikajú synergie, o akých sa nám doposiaľ ani nesnívalo. Kontroverzná bratislavská cyklotrasa sa kvôli kolíziám mení. Mesto plánuje jej pokračovanie. Ja stále tvrdím, že toto je príprava na situáciu, keď nafta aj benzín do automobilov budú stáť 8 a viac eur za liter a potom nám ani tieto nové válové cyklotrasy nebudú stačiť. Poľsko je späť v Európe, povedal šéf francúzskej diplomácie a vyzval na spoluprácu. Prišlo k oživeniu Weimarského trojuholníka a myslím si, že to je dobré, povedal minister s odkazom na regionálny spolok Francúzska, Nemecka a Poľska, založený v roku 1991. Prvé kroky vlády Poľsku smerovali ku bankrotu verejnoprávnej televízie a rozhlasu. Toto je novodobá demokracia. Čo chcú títo ľudia vyčítať Putinovi alebo Orbánovi? Európsky parlament schválil uznesenie kritické voči slovenskej vláde. Všetko so všetkým súvisí. O chvíľku možno prídu demarše a podobne. Treba zarovnať hlavy, aby EÚ bola v jednom šíku a aby niekto rozmýšľajúci nevytrčal z radu. A my sme si mysleli, že komunizmus príde cez socializmus. A tu ho máš. V Národnej rade Slovenskej republiky sa otvorí otázka situácia v reedukačných zariadeniach na Slovensku. Predseda parlamentu Peter Pellegrini umožní generálnemu prokurátorovi Marošovi Žilinkovi vystúpiť v pléne v súvislosti so zisteniami prokuratúry. Výsledky kontroly označil Pellegrini za zlé. Chce hľadať riešenia. A to je dobre. Na toto si vás, páni, platíme. Medzinárodná agentúra pre energiu predpokladá, že ropné trhy budú tento rok vo väčšej rovnováhe. Napriek súčasnému napätiu na Blízkom východe, ako dôvod uviedla vysoké dodávky a vyhliadky slabšieho rastu dopytu po rope. Kde agentúra pre energiu chodí na tento optimizmus? Z čoho vychádzajú? Už sa skončila vojna na Ukrajine, na Blízkom východe napätie okolo Tajvanu? Do psej matere. V roku 2024 sú na Ukrajine možné 3 scenáre vývoja vojenských operácií. Tvrdí to generál vo výslužbe Philip Breedlove, bývalý veliteľ Európskeho velenia ozbrojených síl USA. A ani jedna z možností nie je pre NATO priaznivá. Tento názor bývalý veliteľ vyjadril v rozhovore pre Newsweek. Asi aj preto a hlavne preto, lebo na mierové rokovania o Ukrajine nebola prizvaná Ruská federácia, sa čínska delegácia vo švajčiarskom Davose odmietla stretnúť so Zelenským. To je dobrá správa. Slovenská republika podporí návrh Rumunska na zmenu európskej legislatívy, ktorá členským štátom EÚ umožní flexibilne zasahovať do populácie medveďa hnedého. Rumunskú delegáciu o tom v Bruseli informoval minister životného prostredia Slovenskej republiky Tomáš Taraba. TASR o tom v stredu informoval odbor komunikácie ministerstva životného prostredia.
Tak sme to dnes prešli od tenisovej Austrálie až po medveďa hnedého. Cirkus roztočený nadnárodnými korporáciami, ktoré zarábajú na jednej strane na zbraniach a na strane druhej na liekoch, pokračuje. Ideme z kopca, len aby ten dopad nebol bolestivý, lebo môžeme skončiť trebárs na semafore. Do počutia v nedeľu.